Mesto Vranov nad Topľou sa bude uchádzať o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu Rekonštrukcia materskej školy sídlisko 1. mája, a to v rámci vyhlásenej výzvy operačného programu Kvalita životného prostredia, ktorá bola zverejnená 7. decembra 2015. Na základe rozhodnutia mestského zastupiteľstva mesto podá žiadosť o nenávratný finančný príspevok v rámci výzvy v prvom kole, čo musí stihnúť do 15. januára. Poslanecký zbor zároveň odsúhlasil v prípade, že mesto bude úspešné, aj samotnú realizáciu projektu a spolufinancovanie projektu zo zdrojov mesta vo výške minimálne 5% celkových oprávnených nákladov. Materská škola sídlisko 1. mája bola daná do užívania v roku 1983. V rámci projektu rekonštrukcie spomínanej materskej školy by sa tak mali zrealizovať viaceré stavebné práce, a to zateplenie budovy, výmena okien a dverí, zateplenie strechy, oprava balkónov, rekonštrukcia kúrenia a interiérové úpravy. Súčasťou projektu má byť aj výmena osvetlenia, bleskozvodu a rekonštrukcia a vyregulovanie teplovodnej vykurovacej sústavy.